Keď som sem išiel, tak si mi hovoril, že ti v najbližšej dobe vyjde taká kniha, že, ktorá sa, že už posledná, no tak to ti samozrejme neverím. Dobrý den. Čau. Dobrý. Zase niekdy. Dobre. Zajímalo by mě tvoje názory. Hele, a to je projekt Tria dobrýho kusu. No, ne, ne, samozřejmě. Ale jako závidím Slovákům. Já buď tak hodný. Zastavím se, stopro. Čau. Dobrý. No, tak my se asi nedostaneme k tomu, no. A ty, ho, ty si mi povedal, keď som teda išiel do tej Prahy, že ideš vydať poslednú knihu v svojom živote, ktorá sa volá, že Fedor Gál Credo. A prečo Credo? Credo je taký sukus života. A ja mám 73 rokov za sebou a zdá sa mi, že už som dosť starý na to, aby som sa mohol ohliadnúť naspäť a bez akýchkoľvek negatívnych emócií povedať, toto bol môj život a toto som spoznal, zistil, naučil som sa. Ale to bude taká útulčká knižočka, mimochodom, ak je dovolené si robiť promo. Není dovolené, ty môžeš. Tak bude mať vernisáž 17. mája o 7. večer v Artfore. Artforum ju vydáva. A pre mňa je knižočka vždy tak trošku srdcová záležitosť. Fotky tam mám Miro Švolík, to je môj kamoš. 18 rokov sme spolu urobili niekoľko kníh a výstav. A dizajn robil Milan Nedved, čo je absolútny talent dizajnerský na knihy. A 5-krát zase má 30 rokov a 5-krát vyhral najkrajšiu knihu v Čechách. A s týmito svojimi kámošmi som robil útlučku, maličku knižočku, ktorá je sukusom môjho premyšľania. Dneska mi písala Monika Kompaníková, že toho je málo. No tak som jej popravde odpísal, takže možno, že mám malú hlavičku, ale naviac som toho nemal. A budem šťastný, keď nejaká z tých vetiček s niekým zarezonuje. Teším sa na tú knižku, ale zase, ja som podal, že ten môj rozhovor veľký s Karolom Sudorom je môj posledná, ešte raz a naposledy. Áno. A teraz hovorím, že moja posledná kniha. A práve dneska sme s partiou kamošov rozbehli projekt, ktorý chceme ukončiť budúci rok. A to bude rekapitulácia 30 rokov z novembra 89. A to už nebude moja knižka, to bude naša knižka. Hej, takže, a na to mi Peter Zajac odpísal, že niektorá bude posledná určite, ale to bude tá, keď pôjdem ako do hrobu. Ja som odpísal, že ešte potom si napíšem epitaf. No dobre, a teraz poďme k tomu, že odkni k tomu, čo si tu pripravil. Však vieš, že ja viac ako tri veci si nezapamätám, ale aj nebudem čítať, lebo nemám brýle na nose, aj tak by som tam nedovidel. Nejako to s tým kredom súvisí. Vieš, môžeš písať a môžeš hovoriť do médií, koľko chceš, ale pravda o tvojom živote je to, ako si žil. A pravda o tvojom živote je to, ako si sa choval. Pravda o tvojom živote sú tvoje vzťahy, ktoré si nadviazal a rozmanitým spôsobom si ich zrádzal alebo kultivoval. Čiže krédo každého človeka je stopa, ktorú po sebe zanechal v najbližšom okolí. A keď stúpaš v tom rebríčku, tam si, no tak samozrejme, že stopa, ktorú zanechá človek, ktorý rozhoduje o mnohých, má iný charakter ako stopa otca rodiny, ktorý chodí ráno do fabriky, ale čo sa vracia. Tým nehovorím, že ten život je významnejší alebo nevýznamný, iba hovorím, že tá stopa je väčšia alebo menšia. A myslím si, že takým skoro povinnosťou mojej generácie, generácie ľudí ako som ja, nás, ktorí sme boli muži a ženy novembra 89, je zverejniť krédo svojich životov, ale zverejniť ho bez pátosu, zverejniť ho bez zahorklosti a zverejniť ako, toto sa už opakujem asi 12. krát, zverejniť ho ako štafetu, ktorú odovzdávame proste generácii, ktorá nastupuje do hry. A ku podivu,
to už ani nie je generácia mojich detí, a to už je ešte mladšia generácia. A to je nádej strašlivá. A o to dôležitejšie je, aby to krédo bolo jasné, komunikatívne, aby bolo nielen o víťazstvách, ale aj o prehrách, o skúškach, o omyloch. Toto nás čaká. V najbližšom čase. Som si istý. A teraz k tomu, čo som chcel dneska povedať, hej? Všetci moji starší kámoši, starší ako ja, oveľa starší ako ja, mám ich strašne rád, ale také typické pre nich je, že niektorý príbeh z ich života som si vypočul aj 16 krát, hej. Tak možno, že ja 16 krát poviem veci, ktoré som už podal veľakrát, iným spôsobom, inde. Pri tejto príležitosti ja pozdravujem Pala Friča do Prahy. To je chalan, ktorý je oveľa mladší ako ja. Ja s ním vediem rozhovory už strašne veľa rokov. Strašne veľa rokov. A sú strašne inšpiratívne. Sú pre mňa veľmi, veľmi inšpiratívne. A on je zvláštny intelektuál. Zemitý, takzvane. A on je oboma nohama na zemi. A nepustil by sa do žiadnej témy a do žiadného textu a do žiadnej prednášky bez toho, aby mal pocit, že prináša niečo nového, zmysluplného, čo platí snáď pre 2% intelektuálov, ktorí sa pohybujú po tejto zemi. No. A teraz to dôležité, čo som chcel povedať. V poslednom čase som... permanentne naštvaný, keď si uvedomujem, že veľmi negatívny diskurs prebieha v takých, hovorí sa tomu, bublinách, takých akýchsi getách, kde sa schádzajú ľudia, ktorí sú na jednej strane, ako na jednej vlne, hrajú jednu melódiu, ale dokážu sa pohádať úplne do krvi. Ale z tej bubliny nevystúpia. A tá diskusia má asi, ja hovorím o spoločenských problémoch, nie o chémii a fyzike a astrofyzike. A tá diskusia má témy veľmi štandardné, by som povedal, otrepané medzi nimi, ale nielen medzi nimi. Jak je to možné, že tí ľudia sú tak blbí a zvolia si proste Zemana, Babiša, Orbána, Kaczyńského, Trumpa, koho chceš? Čom je? Čom to je? A chcem povedať, že to je vo mňa v nás. Zlyhávajú elity. Zlyhávajú ľudia, ktorí majú možnosť, schopnosť a šancu vstupovať do médií, písať texty, knihy, byť prítom vo verejnom diskurze, vo verejnom priestore. A ak napriek tomu verejnosť na to, čo rozprávajú, kašle, tak ja môžem buď vymeniť verejnosť, alebo vymeniť, nie že vymeniť, alebo môžem proste ukázať prstom na týchto ľudí, ktorí sa pokúšajú verejnosť mobilizovať a dvojbodka, nevedia to. Nevedia to. Nevedia komunikovať s verejnosťou. Chýba im to, čo majú tí populistickí lídri nadbytok. Chýba im to, čo má Zeman. Chýba im to, čo má Okamura. Chýba im to, čo má Kotleba, Fico a takýto. Chýba im vášeň. Chýba im retorika. Chýba im charizma. A chýba im jazyk, ktorému by porozumel aj ten občan, ktorý drie, jak mula, niekde na poli, na Spiši, alebo kde. Alebo v automobilke. Alebo kdekoľvek. Ale veď týchto ľudí je treba osloviť, týmto ľuďom je treba argumentovať. Tu by bol ten rozdiel medzi Zemanom, Okamurom,
Ficom, Kotlebom a ďalšími a týmito intelektuálmi a týmito hovorcami tej intelektuálskej obce, že by na rozdiel od nich tú svoju vášnivú reč a to svoje charizma vedeli podporiť argumentami, ale argumentami, ktorým ľudia rozumejú. Ľudia nerozumejú zložitej, sofistikovanej argumentácii akademickej reči, akademickému jazyku. Dobre, ale keď už hovorím o tejto schopnosti, keď už hovorím o tom zlyhávaní elit, tak ja musím ešte povedať B. A to B, to už tiež hovorím 16. krát, už to bude znieť blbo, ale poviem to. Nejde to bez toho, aby človek nosil v sebe predsudky a zábrany rozprávať sa s niekým iným, ktorý vyznáva iné náboženstvo, inú politickú ideológiu, iný hodnotový systém, iný štýl života. Ja sa predsa nemôžem nerozprávať s človekom, ktorý je na inej strane barikády ako ja. A na Slovensku viem, teraz sa omlúvam, ale o jedinej partii, ktorá to robí naplno a systematicky, a to je partia okolo Michala Karaku a Andreja Bána a zabudnutého Slovenska. Tí idú do epicentra nejasných, rozporných, radikálnych, extrémistických, ľahostajných, akýchkoľvek chceš názorov, vystavujú sa. Vystavujú sa proste palbe. Ale to není na cesta. Čiže, čo ja hovorím, že potrebné je to dialog cez ploty, cez hranice, cez prekážky, cez bariéry, cez priekopy. Bez toho sme stratení. Bez toho sme stratení, pretože ja nemôžem odpísať polovicu občanom Slovenskej, Českej republiky, Polska, Maďarskej, iba pretože podľa môjho názoru volia blbo. To nejde. Ten pokus je mojou povinnosťou, zodpovednosťou a misiou, keď si chcem hovoriť, že som verejný intelektuál. Verejný intelektuál. Nemusí byť každý verejný intelektuál. Nie každý má na to. No a tým sa dostávam proste k tomu, čo dneska v Slovenskom hýbe. A to je to neuveriteľné občianske vzopätie o vražde Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Je to hrôza, des, horor, ale je tragické, že muselo dôjsť k niečomu takému, keď už mnohí tušili, že tá kritická hranica nespokojnosti bola prekročená. Je to trošku absurdné, že k tomu muselo dôjsť. Ja sa pýtam sám seba, musí k niečomu takémuto hroznému tu aj v Čechách, v Maďarsku? Tak Pán Boh nás ochraňuje, ale keďže to bol spúšťač a keďže nasledovalo, tak keď nasledovalo to veľké masové vzopätie občanov, ďakujem veľmi pekne. A zvoní mobilek. Tak ja musím povedať niečo k tomu. Prvé, čo chcem povedať. Nerobme si ilúzie, že toto vzopätie je to iba otázka času. Nebude infiltrované provokatérmi, hajzlami, egomaniakmi a politikmi, ktorí budú strašne chcieť si sprivatizovať takto zmobilizovanú verejnosť. Už sa to deje. No tak byť pripravený na to, že to príde, to možná, že tí mladí ľudia sú, ale ako tomu čeliť, to je druhá vec. A ako tomu čeliť? Ja som z istého hľadiska skeptický, pretože ako sociológ poznám dejiny veľkých sociálnych hnutí, a oni majú svoju životnú dráhu a po tej kulminácii a po tom maxime prichádza proste pád. Ale ten pád nesmie byť stratou potenciálu, ktorý sa nazbieral. Ten pád musí mať nejaký zmysel.
A potom to už není pád, potom to je iba premena toho pôvodného vzopätia. A tá premena môže mať tri formy základné. O tom sme rozmýšľali s Pálom Fričom už v 90. roku, na začiatku 90. roku. Jedna z tých fóriem je, že tí, ktorí na to majú, sú čestní a slušní ľudia, by mali ísť do politiky, do aktívnej politiky. A tá druhá forma, ako využiť toto vzopätie, je, že tí, ktorí na to majú a chcú, majú dostatok motivácie, by mali zakladať partikulárne občianske hnutia, nadácie, mimovládky. To, o čom ten Orbán, ten Fico, ten Zeman, hovoria, ten Putin, hovoria s obrovským dešpektom, ako o čomsi, čo financuje, kto si, odkiaľ si, o nejakom sprisahaní, nejakých šorošovcov a čo ja viem, koho ešte. A čoho sa boja? A čoho sa strašne boja, ale keď toho bude veľa a keď proste tí ľudia budú vedieť, o čo im ide. A to nemusia byť nejaké svetové problémy. To môže byť aj svoj pomoc, to môže byť aj pomoc postihnutým, môže to byť pomoc marginalizovaným ľuďom, to môže byť kadečo, ale musí to byť. To je ten druhý prúd, na ktorý sa v dejinách sociálnych hnutí tie hnutia menili. A ten tretí prúd je naučiť sa, a to bude znieť ako šialená fráza, byť aktívnym občanom, normálnym aktívnym občanom. Ja môžem byť anarchista, aktívny občan, nemusím mať chuť vstupovať ani do politiky, ani do organizovaných akcií a inštitúcií, ale není mi jedno, čo sa deje na mojej ulici, v škole, kam chodí moje dieťa, práci, do ktorej chodím každý deň. Aktívne občianstvo je taký môj sen, pretože povedzme si pravdu. Tých 100 000 ľudí na Bratislavskom námestí zodpovedá proste tým štandardným sociologickým teóriám, že v každej spoločnosti je maximálne 5% ľudí, ktorí sú ochotní a schopní sa mobilizovať v mene nejakého spoločenského problému. 5%, čo je podstatne viac ako tých 100 000 ľudí. Ale keď sa pozrieš do vyspelých demokracií, do vyspelých západných zemí, tak zistíš, že každá žena, každý chlap považuje za úplne normálne, že popri tom, že chodí do roboty a maká tvrdo, sa venuje ešte niečomu, čo prispieva a kultivuje jeho obec, jeho ulicu, komunitu, v ktorej žije. Toto sa mi zdá, že na Slovensku nejako zdochýne. Alebo ešte vôbec, možno, že vôbec nevzniklo. To by aj mohlo stačiť, nie? Koľko toho bolo? No, dosť bolo toho. A ty si ten občan, o ktorom snívaš? Vieš čo, ja som... Teraz to bude znieť strašne blbo, čo poviem. Ale ja som taký občan. A proste mňa bolí utrpenie iných ľudí. Mne sa niekedy zdá, ako keby som nemal na tele kožu a chodím ulicami tohoto mesta a strašne citlivo vnímam trápenie, utrpenie, bolesť iných ľudí. Ako nie som schopný byť ľahostajný týmto veciam, ale to, čo ma trápi, je, že nemám kapacitu. Nemám kapacitu na to, aby som každému pomohol. To poprvé. A po druhé, takáto, by sa byla rozvinutá senzitivita, je sebevražedná. Ty sa môžeš rozdať až na dreň svojich kostí a si zrali do hrobu. A nič nezmeníš. A ja si nemyslím, že je dôležité niečo zmeniť, že je dôležité proste neprestať úsilí niečo zmeniť. To už sú sekundárne veci. Ja predsa nenesiem zodpovednosť za to, že môj sused prestane hádzať špačky proste na chodbe, kde bývame. Ale ani nie som schopný zmeniť to, že na Žižkove, kde žijem, sú tí Romovia proste odsúvali nabok. Ani nie som schopný, a tak ďalej, tisíc vecí. Ale nepokúsiť sa o to je prejav ľahostajnosti. Ľahostajní ľudia sú smrť.
tejto spoločnosti.